Ahoj, ja som Cody a vítam ťa pri ďalšom videu a na začiatku ťa upozorňujem, že v tomto videu budú použité vulgarizmy, lebo som sa nasral už teraz, lebo toto video, respektíve časť tohto videa som už mal natočené, akurát, že sa všetko dojebalo, lebo proste ja nemôžem mať v celku natočené video, ale to vás nezaujíma. My sme tu kvôli tomu, že sme objavili mentovú sestru, respektíve kitku, ktorá si myslí, že je mentová sestra na Instagrame. Takže teraz vám sem jebnem cenzúru, aby ste nevideli hneď všetko, aby som vám to mohol ukázať pekne postupne. Takže teraz vidíte holé hovno. No, už to vidíte. Jej správa začala správou prečo. Neviem síce prečo mi napísala prečo, ale nejdeme sa tu baviť o slovíčku prečo. Volá sa Vova883 a napísala mi, že je youtuberkou. Takže asi mi to napísala preto, lebo ma pozná z YouTube. Čiže asi si pozerá aj toto video. Čiže týmto ťa zdravím. Ahoj. A čo ti na to ešte povedať, že si totálna píča. OK, akože v pohode, nebudem nadávať, ale keď si myslí toto decko, že je... No, to je jedno, však uvidíte. Ona totižto je youtuberkou, to ste ešte nevideli jej YouTube. Tak som mi napísal, že vážne. Áno, volám sa Vova a Mandy môj brat. Skutočný Mandy je tvoj brat, vážne? A ona áno, jasné. A ja, že tak to je fakt mega. Ona, koľko máš rokov? Ja, že 17, to je taká nezaujímavá časť. Ona má 10, takže to už začína byť zaujímavé, lebo Instagram je od 13, takže toto video vlastne nemôžeš nejako zdisovať. Teraz som si všimol, že mám posunutý trošku obraz. Nemôžeš to nejako zdisovať, lebo Instagram je od 13 a ty si samotná píča, že si už tu, takže to máš za jedno. Tak som mi napísal, že nemám frajerku. A chcel som to tlačiť do tej témy ment, pretože som vedel, že sa s tým nevynájde, ale trošku v celku sa vynašla. Tak som mi napísal, a ment sa má ako? Super, hrá sa na mobile a natáča video. A aké to bude video? Chcel som vedieť, že či vydá nejaké video, vážne, či to bude ono. Neviem, ja sa do toho nestarám, ale stále musí natáčať odznova, lebo sa mu pchám do kamery. Meké I. No, takže ona sa mu vlastne jebe do kamery a ment kvôli tomu ty kokot musí natáčať videa od znova, lebo slovenská jeho sestra 10-ročná sa mu jebe do kamery. Gratulujem ti a ideme ďalej. Ďalšia správa, takže ty takto ničíš jeho videa, áno, dá sa to tak povedať. A čo s ním ešte robíš, akože s mentom? Hráme sa, bijeme sa a všeličo. Akože všeličo robia, bijú sa ty kokot, 10-ročná kitka sa bije s mentom. Dobre. Kde bývaš, Trenčín, to nie je nič neznáme. A ako sa bije ment? Slabo. Aha, takže ment slabo bije 10-ročnú kitku, dobre. Ale to budeš slávna aj ty, keď máš brata menta. No, áno, jasné, však ty si kokot slávna, máš 10 pozretí na videu, z toho 3 som ti dal ja. Gratulujem. Jednom videu, upozorňujem, ešte ste to stále nevideli. To je super, povedz ešte niečo, čo robievate. On má frajerku, takže chodí s ňou. Mentová frajerka mi všetko kúpi. No to je paráda, že ti všetko kúpi, to ti fakt gratulujem. Lol, čo ti také kúpila? Kúpila mi 5 riflí, 5 tričiek, 3 botázky a kopu sladkého. No to je fakt paráda, to ti gratulujem. No áno, a ty ako sa máš? Fajn sa mám, akože super. To bolo tak všetko, lebo ďalej sa mi s ním už fakt nechcelo jebať. Poslala mi srdiečko a na jej otázku. A ty bývaš s rodičmi? No nie. Normálne bývam s Marťanmi. Áno, a ty nie? Ja áno, paráda. A teraz som mi napísal, že je vo videu, piča už neodpisuje, neviem prečo. Ale však to je jedno, ani to nevidela. Tu máme jej fotku, vyzerá takto. Toto je prosím pekne mentová sestra, ktorá si to teda myslí, že je to mentová sestra. Gratulujem. A ešte ste nevideli jej majstory, akurát jej majstory mi teraz preruší nahrávanie audia, takže chvíľu ma nebudete počuť. Užite si to a myslíte na to, že bacha na to, lebo táto 10-ročná kitka, ktorú práve uvidíte, údajne ničí mentové videá. No, snáď ste si to užili, ale aby toho nebolo málo, pozrieme sa aj na jej YouTube. Som vaša nová youtuberka Vova. Ty kokot, naša nová youtuberka prišla na scénu, rozbije to tu. Môžete ma vidieť na Facebooku, Instagram, asi Instagrame, a Musical.ly. Čo ešte tu má niečo? Môj brat, Mant, bude so mnou natáčať. Vova a Mant. Aha. Chcela asi napísať ment, neviem, či jej to jeblo, ale OK, pohoda, však ty kokot, keď si priebaná, tak si priebaná. Máš tu jedno video, ale ja by som ho aj pustil, ale ukážku vám hodím až bez môjho hlasu, lebo
to mi preruší nahrávanie. Takže ja som nová youtuberka Vova a budem natáčať videá, kde som, čo robím a veľa zábavných vecí, ak sa vám to páčilo. Teraz ideme do obchodu, takže natočím vám to. Čau. Parádne je, že na tom videu má ty kokot jeden like, čo si tam jebla sama, tak som mi tam dal dislike, lebo to video sa mi proste nepáči, je to v kvalite 140p, točené na výšku 4:3, čo na to viac povedať, ale aby toho nebolo do tohto videa málo, tak som si pre vás pripravil ešte jednu vec. Teraz máte cenzúru, aby ste to nevideli celé, toto je iba taká čerešnička na torte. Malinová Ariána, bacha na to, pretože jej Instagram som objavil skôr ako hentej. Má tu fotky, že je na chate, v kvalite tiež 140p, naša chata, ty kokot tu má, že sme na chate, tu na to je. Určite verím, že toto si ty, keď to je fotka z Google. Toď má ešte nejaké píčovinky, dôležité, čo ma zaujalo je toto, nejaká emo fotka jej 9-ročnej sestry a teraz si pozrite, toto je moja ségra Veronika a jej teprve 9, to je rozdiel, mne je 14, to je fakt rozdiel jak hovado, ty kokot, lebo určite ti verím, že ty máš 14, to ti vážne verím, podľa mňa toto si ty a nie tvoja sestra. Určite, ešte si pozrieš toto video, tak gratulujem. No a naša konverzácia začala tým, že som jej napísal ja ahoj, lebo som si s ňou začal, popravde chcel začať robiť trošku píču, lebo keď si myslí ty kokot, že ona je nejaká 14-ročná henta z fotka z Google, tak to je gratulujem. Ahoj si pekná, naopak, ahoj pekná si, neviem fakt čítať ty kokot z toho displeja toho foťáku. Díky ty taky, ďakujem. Jak se máš? No dá sa, ty? Dobrý, co děláš? Teraz príde ten väčší skvost, bacha na to, už to začína. Nič také, čo ty? Nič, jenom se chci zeptat, aby ses neurazil, máš holku? Nemám. Aha. No musel som sem jebnúť strih, lebo som sa tak zakoktal, že ja neviem, čo som povedal. A o čem sa budem baviť? Môžeme sa baviť. Vážne si na chate? Jo, proč? Takže ty máš 14, tvoja sestra 9, len tak, podľa fotiek. Ale dnes jedu domů, aha, no to je paráda. A kde? Kde bydlíš? Trenčín. Nechceš mi něco říct? Čo také? Nechceš mi něco říct? Čo také? Ľudia, toto je tá vec, ktorá ma odjebala úplne. Nechceš mi něco říct? Jakože, čo také mám povedať, ty kokot? Ja viem, že chcela povedať, že ho milujem, ale tak som si s nej spravil piču, čo také? A ona mi napíše to isté znova a ja jej napíšem to isté znova, však prečo nie? Takže nechceš, tak už som jej napísal, že teda chcem. Čo? Ešte neviem, počkaj hneď, musím si to ty kokot rozmysleť, lebo neviem, čo ti chcem napísať. Co mi chceš říct? Že si krásna, nádherná, prenádherná ľudia, ale teraz príde taká vec, ktorú musím cenzurovať, lebo vážne nechcem kvôli nej dostať ban na YouTube. Totižto táto kytka, ktorá má 14, respektíve 9, respektíve ani ona sama nevie do piče koľko má, mi poslala, že vraj údajne jej prsia a máte to vcenzurované, to v 100% verzii, nemôžete to proste vidieť. Nechcem fakt ban za to, proste ona si myslí, že toto je reálna fotka zase 140p, OK, gratulujem, lol, to je fakt paráda, líbí sa ti to? No jasné, že sa mi líbí, tak som si sestral piču, že aké máš ešte fotky? No ona počkej, tam snorila a zrazu mi pošle ty kokot toto, zase máte cenzúru. Tu neviem, či by musela byť cenzúra, ale radšej, lebo ako nebudeme sa mi jebať celý nahý zadok, akože nie. To vážne nie, pretože... nechcem fakt, nechcem to pokúšať. Teď ty prosím, prečo máš tmavšiu pleť dole na tej fotke proste, lebo je vidieť, že tie fotky sú úplne rozdielne od seba. Protože ty prsa sú staršie fotka. Teď ty prosím, teď sem víc opálená než predtým, víš puso? Slyšíš, halo? Ešte za tým bude ty kokot 60-ročný pedofil. Tak ľudia, to je všetko z tohto videa, to, že som sa zverejnil tieto konverzácie, fotky a nič som necenzuroval akože z tých reálnych fotiek a z týchto, tak to je kvôli tomu, že Instagram je o 13, ona je píča, takže jej toto neprechádza už ani podmienkami Instagramu, takže prečo by som mal ty kokot cenzurovať, ešte k tomu tie fotky tam dala verejne, tak som ešte aj napísal, že budeš vo videu, obidve sú oznámené, keď ich chcete potroliť vy, ja vám v tom nebránim, ale do ničoho vás nenútim, pretože... ja s tým teoreticky už nič nemám. OK ľudia, vidíme sa pri ďalšom videu trolení kydiek. Skúsim nájsť ešte väčšie piče jak tieto, ešte sa chcem ospravedlniť, že pri tejto sérii tak nadávam. Ale táto séria je od toho, aby sme si tu ponadávali. Kvôli tomu je robená táto séria, takže za to ma nehejtujte. OK, fakt všetko odo mňa. Pokiaľ sa ti video páčilo, nezabudni dať like, určite ho zdieľaj, lebo táto séria je v celku pohode, takže ak ju trošku zazdieľaš, tak mi pomôžeš. A ja zase sa posnažím niekoho teda nájsť. Už sa zase opakujem. Končím toto video. Ahoj.